Priatelia, všetko už bude v poriadku. Od 1. februára máme na Slovensku nové ministerstvo športu pod vedením Dušana Kekettyho, takzvané ministerstvo keketizmu, za ktoré vďačíme Andrejovi Dankovi. Keď sa vidím niekedy na tých fotkách, je to strašné, takže začnem športovať. Super, len Andrej začal športovať tak, že štíhlejší bude akurát rozpočet. Jeho vysnívané ministerstvo nás totiž bude ročne stať 100 miliónov eur. Ako hovoril môj starý otec, som dosť veľký huncúc, takže... Huncúc som a rád sa hrám. Ministrovi Kekettymu ale držíme palce, lebo ministri to v tejto vláde nemajú ľahké. Napríklad taká ministerka kultúry stále čeli petícii, pod ktorou je vyše 188 tisíc už overených podpisov. Martinka, ako to zvládaš, ak sa môžem opýtať? No... Ešte ste herečku nemali. Chodila nie, máte. A už máte teraz. Martinka naozaj ťažko predýchavala hacknutú petíciu. Náladu jej zdvihla až opozícia, ktorá chcela zvolať schôdzu na jej odvolanie a k žiadosti nedodala dosť podpisov. Práve som podpísal dokument, ktorý som ešte nikdy v funkcii predsedu parlamentu nepodpisoval. Ako počítame, tak počítame. Žiaľ... Máme tu len 28 podpisov. Toto podpisujeme aj my, lebo ako počítame, tak počítame, je to fakt trapas. Bez mučenia priznávam, že nikto nedokonalý, všetci robíme chyby. Trapas si vyrobila aj ministerka zdravotníctva, ktorá má takúto ňuňu fotečku z oddelenia predčasne narodených detí. Akože človek nemusí byť odborník, aby tušil, že toto je cez čiaru. Veď ešte aj taká Saková mala viac ochranných prvkov, keď sa fotila s jaternicami. Ale Zuzka Dilinková nič. Po kritike fotku stiahla a neskôr dala príspevok, v ktorom sa jej zastala nemocnica. Vraj prešla cez hygienický filter. Tak hygienický filter, hej? Akože čo, spravili jej predtým krvné testy a výtery z nosa či hrdla? Aj keď asi áno. Lebo takúto fotku si fakt môže spraviť len niekto totálne vytretý. Ak vám je z našich ministrov a ministeriek smutno, spomeňte si, že vo vláde mal sedieť aj tento gentleman. Líder jeden z najväčších strán je, všetci o ňom vedia, nepriznáva sa v tom, to je tiež u mňa istý alibizmus, špinavosť, zavádzanie. Prečo sa neprizná? Ak raz mám jamky v lícach, môže mať aj gule, nie? Že to hovorí človek, ktorý má na lícach takú veľkú bradavicu, že čoskoro odíde na vysokú. Každopádne, Zuzana Čaputová mala dostatočné gule na to, aby Huliakovú nomináciu stopla. Takýmto prezidentským výstrelkom ale môže byť už onedlho koniec. Prezidentské voľby nemajú byť o žiadnej rovnováhe. Inak povedané, ak koalícia obsadí aj post prezidenta, nám ostatným nechajú... Z koláča dieru a z opice riť. V druhom kole sa zrejme stretne Pele s Korčokom. K ním sa ešte dostaneme. Dnes sa pozrieme na ostatných kandidátov. Pripravte si pukance a radšej aj papierové vrecúško. Aj vy ste mali posledné mesiace pocit akejsi prázdnoty? Ako by vám niečo chýbalo? Tak tomu je koniec, lebo do našich životov sa opäť vracia Igor a jeho tlačovky. Blázon Matovič chce byť prezidentom. Tak to je fantastická správa. Akurát, keďže ide o Igora, celé je to opäť tak trochu komplikované. Nebojte sa, nie, nechcem byť prezidentom a nebudem prezidentom. Igor, kandiduješ ty vôbec? Ja nekandidujem za prezidenta. Vy nekandidujete za prezidenta? Formálne áno, ale v skutočnosti nie. Ha, tak po Schrödingerovej mačke, ktorá žije aj nežije, tu máme Matovičovho mačiaka, ktorý kandiduje aj nekandiduje. Čiže na čo je toto celé dobré? Viete, aj do rôznych jedál sa dáva bobkový list, ale nikto ten bobkový list nie je. Áno, celý internet už videl, že Matovič sa prirovnal k bobkovému listu. Ale ono, vložiť do kampane Igora je skôr ako okoreniť si obed preháňadlom. V oboch prípadoch vás čakajú sračky. Igor v podobe bobkového listu má v prezidentských voľbách ešte jednu ambíciu. Chcem držať chrbát demokratickému kandidátovi. OK, čiže chce pomôcť Korčokovi. Hm.
Kto vie, ako to chce urobiť? Chcem klásť nepríjemné otázky, ale rovnako sa chcem pýtať aj Ivana Korčoka na jeho postoje. Na každej tlačovke, ktorou Richard Sulík búral, doslova búral tú predošlú koalíciu, na každej Ivan Korčok stál vedľa neho. A sme doma. Matovič si skrátka opäť potrebuje liečiť staré boliestky. Tak aspoň vieme, aké krytie chrbta môže Korčok očakávať. Aby sme si to zhrnuli. Matovič kandiduje, respektíve nekandiduje preto, aby pomohol demokratickému kandidátovi tým, že mu bude klásť nepríjemné otázky. Ja ti neviem, Igor. Si ty vôbec pri zmysloch? Formálne áno, ale v skutočnosti nie. No, dosť bolo srandy, teraz vstyk. Postavte sa, pani kolegyňa, viete, hovoríte so sudcom Najvyššieho súdu. Áno, kandidovať bude aj bývalý sudca Najvyššieho súdu a súčasný Donald Trump z Vyšu. A to okrem iného znamená, že novinárky sa môžu tešiť na šteklivé poznámočky. Vy viete, koľkokrát ste sa v roku 2013 cez noc milovali? Nuž, určite to bolo menejkrát, než si ty počas svojej politickej kariéry vydrbal so zákonom. Štefan Harabín už nemá svoj rekreačný dom. Na to, ako z pozemku zmizol, má vlastné vysvetlenie. Bývalý minister spravodlivosti a bývalý predseda Najvyššieho súdu si zákon vyložil po svojom. Povolenie na odstránenie stavby vraj nepotreboval. Búracie povolenie však podľa Štefana Harabína potrebné nebolo, lebo dom sa zbúral sám. Plánovať búranie môžete vtedy, keď chcete búrať, ale keď niečo spadne, tak vy neviete, kedy to spadne. Pravda. My napríklad vôbec netušíme, kedy značná časť Slovákov spadla na hlavu. Tento človek má totiž v prieskumoch okolo 11%. Samospadnutý dom je len taká úsmevná epizódka. Štefan za poslednú dobu robil aj horšie veci. Volám vám ohľadom deepfake videa, ktoré malo údajne zachytiť rozhovor medzi Monikou Tódovou a Michalom Šimečkom a ktoré ste zdieľali na sociálnej sieti Telegram aj vy. A mala by som pár otázok týkajúce sa toho videa. Ja sa nepamätám, že by som také niečo zdieľal. Tak on sa nepamätá. Podľa zistení investigatívneho centra Jána Kuciaka ale stál za manipulatívnym videom profil blízky Harabinovi. Но то есть стало нич опроти тому-то. Есть сильное подозрение того, что выборы могут быть сфальсифицированы. Ведь голоса считает статистическое управление, у которого есть соглашение с IT-компанией ESET. Harabin дал перед нашими вольбами разговор до русской телки, где говорил о фальшивании выследков. Я не знаю, але не это то, гадам, ай. Трестный чин власти страды активным конаним. Не власти страда. Ale, no, pomôžte mi niekto. Masí zrada! Tak. Našťastie pre nás, prezidentská kampaň ide Števovi oveľa horšie než proruská propaganda. Situácia je taká, že pol piatej začína hádzaná. Harabinovci si zorganizovali meeting v športovej hale Martine a po príchode zistili, že v tom čase sa tam hrá hádzaná. To samozrejme Štefan nemohol tušiť, keďže ten sa zásadne venuje inému druhu hádzanej. A keby som to urobil, nejde vôbec o vás. Čo si dajte chladiť? Tak to vyzerá, že na hlavu nie sú padnutí len Harabinovi voliči, ale aj jeho volebný tím. A inak určite neuhádnete, kto je šéfom jeho volebnej kampane. A preto som sa rozhodol tu, z tejto maštele, povedať pravdu. Miroslav Jureňa. Nuž, možno by nebolo na škodu vrátiť sa ku koreňom a ďalší meeting spraviť v maštali. Aj tak viete len kýdať hnoj. Ide tvrdiť tu také tupiny, tá Sorošová Dora. Andrej o kandidatúre premýšľal už nejaký ten týždeň. Pre istotu mám teda už dnes vyzberaných 15 000 podpisov. A potom došlo k osudnej zrážke so semaforom, vďaka čomu sa mu konečne utriasli myšlienky v hlave a definitívne sa rozhodol, že... Som oficiálne kandidátom na prezidenta Slovenskej republiky. Tak, konečne môžeme mať prezidenta, ktorého budú rešpektovať aj svetové elity. Nie ako teraz. A včera som sa musel smiať, Čaputová dostala COVID. No určite má COVID, to vymyslel strižinec len preto, lebo ich tam nikto neprijal.
dopadli ako totálni chudáci. Totálny chudáček Danko si asi myslí, že jeho by pozvali aj priamo do oválnej pracovne, kde by si s Bidenom sadli za ostrúhly stôl. A pritom jediný stôl, pri ktorom ho berú ako tak vážne, vyzerá takto. Ale treba povedať, že Andrej v poslednej dobe nie je vôbec vo forme. Akože taký je nejaký divný furt. Neviem, čo mu je. Som nasratý. Nasratý je. Ale prečo vlastne? Som nasratý. Ja som nešiel do vlády preto, aby Pellegrini 3 mesiace bol alibista a stal sa prezidentom. Jaj, no. Andrej sa hnevá na Peleho, lebo ten rieši kandidatúru a potom nie je čas na dôležité veci. Ľudia čakajú, že im budeme pomáhať s cenami energií. Ale choď do čerta s tými energiami. Veď na to ste už vyčlenili 1,25 miliardy. Normálne na rovinu povedz, o čo ti ide. Ja chcem vedieť, kedy môžeme vymeniť šéfa televízie, kedy môžeme mať obsadené inštitúty v polícii a neviem čo. No hurá! Ale kokos, čo ty chceš prosím ťa ešte obsadzovať? Veď ty máš obsadené furt. Kto je vinný, nech chodí kameňom. Danko, Matovič, Harabin. Už by aj stačilo, nie? Bongo la, bongo ča ča ča. Tak asi nie. Marian Kotleba. Akože tento Kotleba, hej? Marian Kotleba je vinný, ale do väzenia nepôjde. Najvyšší súd mu vyše štvoročný trest za mrežami skresal na 1,5-ročnú podmienku. A teraz sa isto viacerí pýtate, že a to odsúdenie za trestný čin nie je prekážkou v kandidatúre za prezidenta? Veru nie. Veru nie. Špecializovaný trestný súd ešte minulý rok rozhodol, že Kotleba viedol počas podmienky riadny život. A vďaka tomu bolo jeho odsúdenie zahladené ako drážďaný v 45. Milí priatelia, dovolte mi doslova takú aktualitu, rýchlu správu. Zajtra 15.30 ideme do Národnej rady Slovenskej republiky odovzdať petičné hárky na podporu mojej prezidentskej kandidatúry. Prosím, dajme si ešte raz ten záver. Petičné hárky na podporu mojej prezidentskej kandidatúry. Nuž, Majo je buď po mozgovej príhode, alebo po borovičke. Však rozpráva pomalšie než Harabin. Aj keď možno ho len seklo v hákových krížoch. Keď Kotleba kandidoval naposledy, v predvolebnej diskusii rozdával tablety. Pán Kiska, dobre, pán Matovič, pre vás. Prosím, pán Kotleba, toto nie je show. A zas stále lepšie, jak šeky na 1488 eur. S tým už samozrejme Majo skoncoval, teraz vedie riadny život a rozdáva len lásku. No dobre, a teraz dúfam, že ďalej tam už máme niekoho príčetného. Bongo la, bongo ča ča ča. Tak nie. Robert Švec je predseda strany Slovenské hnutie obrody. Ak vám to nič nehovorí, nevadí. Nech sa páči, tu je krátky pohľad do jeho mentálneho sveta. Aj tieto fotografie sú dôkazom toho, že o Židov bolo v táboroch dobre postarané. Na to, čo sa osvedčilo v minulosti, nadviažeme aj v budúcnosti. Pekný humus. Ale tak to bolo dávno. Možno, že s odstupom času už vidí mnohé veci inak. Prezident Tiso, Jozef Tiso zostal so svojím národom v dobrom a v zlom. Ten Jozef Tiso, ktorý poslal desiatky tisíc slovenských Židov na smrť? A to prezident Tiso zvládol na jednotku. Pravdu má ten chlapec. Inak Švéd za prezidenta kandidoval aj v minulých voľbách, kde získal krásnych 0,3%. Nám ostáva dúfať, že sa nedožijeme doby, kedy bude mať takýto troglodyt reálnu šancu na úspech. Keď v tých ústavných funkciách môžu byť také typy ako Čaputová, Pročko, Matovič a iní, tak myslím si, že jedno miesto pre Švéca sa tam určite dá obetovať. Nie, nedá. Kým sme dopísali scenár, Švecovú kandidatúru predseda parlamentu odmietol, lebo nemá dosť podpisov. Ako počítame, tak počítame. Žiaľ. Tak aspoň niečo. Ak si po tomto všetkom hovoríte, že a to fakt môže kandidovať hocikto, tak vedzte, že môže. Priatelia, som veľmi rád, že vám dnes môžem oznámiť radostnú správu a to, že po dlhých mesiacoch zbierania podpisov dnes kráčam k Národnej rade s 15 tisícmi podpismi od občanov Slovenskej republiky. Dve otázky tu mám. Ako sa Čávovi podarilo pozbierať 15 tisíc podpisov? A hlavne, ako si dokázal spraviť taký dokonalý vrkoč? Nuž, aspoň nejaký dámsky element bude v kampani. Medzi kandidátmi totiž nie je žiadna žena. A potom, čo si musela zažiť Zuzana Čaputová, asi veľmi dlho ani nebude. Ale inak je to veľmi pestré, veď uznajte.
jeden skrytý liberál, jeden otvorený liberál, jeden spomalený, jeden pometený, jeden konšpirátor, jeden odsúdený nácek, jeden neodsúdený nácek a jedna bradatá ribana. Tomu sa hovorí inklúzia v praxi. Pre poriadok treba dodať, že medzi kandidátmi je ešte Patrik Dubovský z Ústavu pamäti národa, Kristián Foro zo strany Aliancia a bývalý diplomat Jan Kubiš. Vy ste kto? Si podá ruku s Trumpom, ak ho zvolia za prezidenta. Vy ste kto? Dobrá otázka. Nuž, niektorí kandidáti sa možno len potrebujú zviditeľniť. A možno si povedali, že sa chcú stať rozmarínom, koriandrom či bazalkou predvolebnej kampane. Tak či onak, do voleb máme ešte takmer 2 mesiace. Už teraz je však jasné, že nás čaká poriadne divoká jazda. Tešíte sa? Formálne áno, ale v skutočnosti nie. My to cítime podobne.